Vítajte na stránke mojaetiketa.sk. Stránka poskytuje vytvorenie vlastnej samolepiacej etikety na príležitosti ako je svadba, jubileum, narodenie dieťaťa alebo napríklad pre vami vyrobené víno, domácu pálenku, med alebo medovinu. Je to jednoduché. Vyberte si produkt, na ktorý bude etiketa určená, napríklad víno. V galérii si vyberte príležitosť napríklad svadobné. Pod návrhom, ktorý sa vám najviac páči, stlačte tlačítko Kreator. Dostali ste sa do prostredia, kde si viete návrh upraviť podľa vašich prianí. Tu si viete upraviť text, pridať fotku alebo symbol. Príklad. Svadobné vínko mi vyhovuje, meno si zmením na Karol a Lucia, náš dátum svadby je 1. apríl 2017, zmením si typ písma, farbu a veľkosť. Zmením si ešte meno v slogane na šťastných a etiketu mám hotovú. Ak je možnosť, vyberiem si materiál etikety, veľkosť, počet kusov potrebujem 35 a vložím do košíka. Kliknem na košík, skontrolujem obsah, vyplním kontaktné údaje, vyberiem si dopravu a objednám. Je to jediná stránka na Slovensku, kde si viete online prispôsobiť vybranú etiketu a hneď objednať. Šetríte peniaze za grafiku a čas, ktorý by ste strávili dohadovaním grafických pripomienok. Dokážem vytlačiť a expedovať niekoľko tisíc etikiet denne v špičkovej kvalite na vodeodolnej samolepiacej fólii, ktorá je rezaná do rôznych tvarov a veľkostí. Teším sa na vaše návrhy a objednávky. Ďakujem za pozornosť, pekný deň.